Ideš točiť? No, asi. Takže ako hodnotíte tento prvý zápas tejto jarnej časti? Tak ja si myslím, no dôležité je, že sme vyhrali. To bol náš cieľ prvorady. Videli sme, že aký bol ťažký terén. Terén bol v rámci možnosti, fúkal silný vietor, ale chvála Bohu sme to zvládli, som spokojný s 3 bodmi. Hra ešte nebola taká, ako by sme si predstavovali, ale dúfame, že to už bude len od zápasu k zápasu lepšie. Dnes ste nastúpili ako hráč, takže ako sa hralo? Tak po dlhej dobe som nastúpil, v príprave som hral nejaké zápasy a celkom dobre. Chalani som mladý, takže není problém, stačí ich trošku podirigovať, usmerniť a si myslím, že môžu len napredovať. Stáško, prvý v tabulke, neočakávali ste, že vybehnú hneď od vodu, to sa asi nedialo. Tak my sme chceli práve že na nich vybehnúť. Sice sme prehrali los, takže nám to nevyšlo tak, ako sme si predpokladali. Chceli sme hrať prvý polčas s vetrom, hrali sme proti vetru, predsa bolo to ťažšie hrať proti vetru, ale zvládli sme to, prvý polčas sme ustali a hrozili štandardkami, ktoré kopali veľmi dobre, kopal Michalík a to bolo asi od nich všetko, čím nás mohli zaskočiť a nakoniec aj dali tak gól, ale možno, že to bolo aj z offside, neviem, musím pozrieť video. Ich kanoniera Červenca sa asi podarilo dnes odstaviť. Podarilo sa, no až ten inkriminovaný moment, ktorý, neviem, či závaňal, možno, že bolo sa, neviem, to by som musel pozrieť. Dnes ťažké počasie, takže aj s týmto sa chalani dokázali vysporiadať podľa vašich predstav. Áno, vysporiadali sa dobre a som rád, že sa vyrovnali, že trošku išli aj do súbojov, že pritvrdili a sme sa venovali tomu zimnej príprave, chodili sme nejaký ten workout, takže som rád, že to bolo lepšie už po tej stránke. Dobre, ďakujem.